Nový trip do novej planéty Zezura. Ja už som si vybral postavu. Kámo, nebude... Ja už idem, ja už hrám. Čo? Body print complete. Mne to samé dalo, chápeš? Počkej, ja sa chcem byť... Kámo, ja už som v nejakej veci, tu kde som... Customize, ja sa môžem customizovať. Suite. To čo sa tu deje? A mne sa ešte shadery načítavajú. Kámo, ja som sa zobudil. Warning, atmospheric pressure. Kámo, tap. Jo, počkaj, a už aj ja, počkaj. Kámo, ja ťa vôbec nehočujem, to hučí strašne. Reset factory setting. Čo sa deje? Ja sa zobudil. Filip! Ale neseká to, ale akože neseká to, akože... Ja to mám na medium a mám stabilný 60, kámo. Tak čo hovorili, aké vole RTX-ky tam vole vysoké CPUčko Pepoda. Počkaj chvíľu. Oh shit. Že tam asi efekty na medium, možno. Open PDR, to je tab. Zasratý nikže. Jo? Pressure i čo? Jak adapta... Čo? Ježiš, Senská dole. A čo máme robiť tu? Okamžite dole. Aha, dal som tam dačo. Počuješ to? Niečo som počul, nejaké kašľanie. Počuješ to, Filip? Čo som spravil? Asi. Čak. Aha, ideme tam. Málo. My nemôžeme behať. Počkaj. Oh shit. A to je super. Extrém! Psa v nautike sme normálne. Čo si dáva? Oči. Toto čo je, ja neviem. Máte ti čo si, ja som si s vama prešiel. Ja môj Filip, čau. Ty som aj Revenant, to čo je? Čau. To čo je? Kámo, trošku to seká, no, už som trošku pocitil. To čo je? Ja si tam dám ruku. Akože... Aj som na tej kejnotke na začiatku sa tak, keď to zapneš, aby sa začal celý svet, ale potom to už bude v pohode. Aj ty si tam dal ruku? Aha. Nude, nejaké... My sa môžeme meniť, či čo som čítal, že vlastne my sa môžeme nejak adaptovať. A môžeme sa adaptovať, aby sme mohli dýchať tento vzduch? Pozri sa, sme O2 naplnené aj že... Aha, áno. Jebe fi... Ty, jak si vidíš? Hej! Čo? To čo? Ono sa to... steklo? Nope. Asi máme byť rýchlo. A my máme byť, asi by sme boli spomalení, no super. A nebol by dobrý leky, alebo niečo, či nie, ani radšej. Voda! To čo? To jak vyzerá? To je film? To je nové... To čo? Kamo, tak to vôbec. To vôbec. Vôbec preč! To je... Utekám. Save reprint point? Či reprint point? Poďme. Tu si môžeme... Aha, charakter, tak to nič. Super. Ja som by tento typeček. A to... No power, use. Customize... Počkej, uploadujem. Dobre, ako ja už som hotový teda. Čo uploaduješ? Kde si? Tuto však, tomto debilovi. Lunch? Je som na lunch? No daj už. The opposite hedge. Musíme to spraviť manuálne, jasné. Že máme nájsť nejaký hedge. A jak? A že máme to povoliť, a to je čo? Black box? Áno. Takže my musíme ísť do vody, výborne. Niečo manuálne, či čo, ale... My sme 500 metrov. Filip, prečo mám pocit, že sme v tom, vieš čo to bolo v traileri, čo to tak škebla? Taká škebla. Nie, prosím, tak... nie. A tuto, aha. To bude si? To čo? No, mám to. Ok, kámo. Počuješ to? Kam my sme v tej škebli, ti hovorím. Už to môžem launchnúť. Oxygen, baby. Asi. No, počkej, use, dám lunch. Už, dám lunch. A ty za lunch? Mne sa to seklo. Áno, mne sa to seklo, ale... Mne to ide v pohode. Mne sa to seklo. Mne sa to seklo. Čo sa deje? Ty to máš na tých high settingoch, čo? Filip, čo sa deje, kamo? Hovor mi to.
Neviem, proste sme zleteli, narazili sme, všetko to pípa červenie, ideme zase dole. Pič. To čo je za vymizí? Ja nič nevidím. Ja to jebe, ja to vypínam. Naopak. Hlavne, že ja to vidím pre video. To čo? Už som asi na povrchu. Ja letím. Ja to nevidím. Som zjebal hlavu. Potom pripomínam troška jednotku. Ja vidím iba titulky, ale... Pičovina. Teraz sa Rozjebem to tu. Tu typozoval. Čo sa... Ja neviem vôbec, čo sa stalo, kamo. Nič som nevidel. No už to vidím, zrazu. Už to vidím. Tam tie medium settingy, to vyzerá tak troška goofy, ale... Storage room, no jasné, už lekárničky tu sú, vidím. Sa môžeme Tu jak to tu vyzerá? Aha, tu sa môže kraftiť. Kámo to vyzerá. Sakra, cool. No Filip, storage, máme tam tyčinky. Počkej, to máme spoločné, či... No to je asi spoločné. Funguje. Aha, ja som všetko zobral. Počkaj, ja sa pozriem, či... Počkaj. My tu máme nejakého AI, že 0 a že on nám bude dať nejaké misie, či čo? There should be colony waiting, fellow pioneers. Kámo, ja nevím, nemám v prdeli, mňa sa nechce čítať. No a áno, máme to spoločné. Aha. To Tak ja ti dám. vyzerá to PDA, to je blueprint. Reaper Soka, jeden titán, kam si to môžeme postaviť. A nejaký poster. Lost River z jednotky, jak si pamätáš. Reaper Leviathan? No, Lost River, áno. no čo bol tam Počkaj, ja tú hudbu si vypnem, kamo. Tú hudbu si vypnem, ti hovorím. Ukáž prvý dive. Ja som močol, nejaká water slaga. No to Ja som bude si musel najlepšie, vypnúť hudbu, to je takže- strašné. No Filip, takže náš target bude vyzerať, že rybičky najprv. Kamo, to vyzerá jak do... Rybičky? Kamo, Zdravím! to vyzerá jak... Ja som zobral rybu. Mám titanium. Ja som zobral tú rybu z vole toho. A titanium, čo tu robí titanium takto? Titanium je normálne. To išlo diamanty a tieto zase bullshity tam Je? hlboko. Koper. Titán, meď. A tu sú nejaké vajce. Nemám oxygen. Á, ryba, to čo je? Aha, on je, tu je vrak. Tu je vrak. Je za tebou. Poďme tam. Škoda, Počkej. 40 metrov tam pred tom, no. No už to vidím. Je? A tu je vrak, kamo, to je obrovsk. Ale tam sa asi nedostaneme, si myslím. Kamo, to Ja možno čo je? dá voľné ruky? Asi. Kamo, ale tá ryba vyzerá dobre bez života. Ja ju držím. Myslím, že... To čo tam je? Čo tam je? Tu čo? Však nejaké Čo tu ryby? naráža? Tu čo narážalo do steny, som teraz videl, co sa tu rozbehlo. Tu Filip, ty jak máme? What the fuck is this? Koľko mám FPS-ok? Ja by som to chcel vedieť. No ja som si zapol cez ten tým a Štatistiky. mám, že 40 FPS-ok, alebo 40 až 50. Keď Ja sa mám... vymerám 40 a keď sa potápam... Vieš, koľko mám ja? 40. A ty Na máš haj. na haj, čo? Ja mám na No. medium toľko. Aha. Mám tiež lepšiu grafiku. Taká 40 je pohode, nie? Mám metal scrap, mám titán, vole. Nice. Môžem- A tak môžem 40 je taký pohode, nie? Na túto hru, si myslím. Red Deadko je na 30. Na PS-ku, hej, na PS-ku, Tak a dohrali sme to. Môžem... Prežili sme. To môžem takto ničiť? Aha, zajímavé. Dobre, A čo teraz? No ja idem asi tam naspäť. Idem asi naspäť. čus, Vaxmoon, Serúd, brusky. No, my musíme si vyplatiť asi skener, lebo to asi bude najlepšie na prežitie, typujem. No asi idem. A prečo mám tu taký veľký oný? Skener. Ukáž, tu jak som vylezol tie rebrík, však to žiadna animácia není. To není žiadna animácia. Acid rolling. To čo bolo? Uč. Čip. Uč. Fuck. No ja potrebujem toto silný tutoriál, kam mám som to čo. Ešte nejak Below Zero Survival v podstate multi? podobné. For harvesting. Kámo, my už môžeme sadiť. My môžeme sadiť tak rýchlo. Už hneď. Počkej, ja si idem robiť jedlo. My už môžeme sadiť. Čo To môžeme čo sadiť? je? Však survival... Než som si vykraftil. Aha. No ty máš titán, preto. Ty si vyrobil z No, titánu. ja môžem...
Počkej, takže nožík, alebo môžem... Čo Asi. môžem robiť? A videl som asi, jak si ho tu krútil. To bolo cool. No, Rubber. No asi nožek bude tiež dobrý na asi rubber, lebo to asi urobíš... Nie, to je kladívko také. Aj nožik v jednom. neviem, čo to je, kámo. A u nejaké elektriny na tu. Vidím tak, že... Poď sem, dám ti jedlo. Čo? Ja mám jedlo. Aha. Ono Ja chcem meč získať. A mám meč. Tu moje späť je nejaké- DNAčko to nevie zobrať. No. To je super, takže som to robil na čo? Že keď to zjem, tak čo? Mne to ubliží. Super. To sa proste len tak objaví. A ja môžem... No, dobre. Počkaj, ja som našiel nejakú jaskinku, čo tu mám? Čo? Water... mám water slug! Tu potrebujem na čo? Na. To čo tu lieta veľké? Potreboval. Tu aké balóny sú tam? To je balón z TD6? Čo? Referencia? To čo tam je? Pozri sa hoď hore. To čo tam lieta? Ja neviem, ja som niekde jaskyň, čo berem. Ja som Ja, ty si jaskyň. Ja viem, ja som tiež našiel, no. Môžem zobrať. To čo je za potvoru hento. No nech sem dávajú pekne updaty. Nech sem pekne dávajú updaty. Aj tvoj. Filip? Ja som asi... Skade mám baterku zobrať? Ty si zomrel? Naposled som to Čo je Adiki Dioč Pouch? To skade mám zobrať? Ty sa mňa pýtaš, kámo, ja to mám prvýkrát, Kámo. ty? To nie je 4 čas B, že proste to nejak nájdeš a vieš. Ja viem, o čom je no. tu reč. Dobre, ja nevím. Nejaký výš bumerang, vole, nejaký z výšu. Čo to? To čo je? Počkaj, môžem to zebrať? Kamo, pozriem sa na Steam, že koľko to hrá ľudí? Schválne? Kámo, to bude, že 100 000 minimálne. Tu Pozriem sa. To vybuchne Počkaj. s tým, ti hovorím. No... Now available. Kamo, určite to tu ukazuje, že... Ukáž, koľko to hrá? 450 000 iba. Je to štvrtá najhranejšia hra. Zobral, niečo asi dôležité. Štvrtá najhranejšia hra, kamo. Oh shit, pome. Jaký Lucifer, ale to som niečo videl nejakého. Ja môžem urobiť rubber a z toho si môžem spraviť plutvy. Bearing kit, kamo, ty tu len skenuješ tu veci. A tebe to ukazuje? Keď niečo spravím? Jasné, že keď ty domkneš, ja to domknem. Mi to dá do PDAčka hneď. Aha, ale môžem polievky robiť. Aspoň. Aha, matroš? Dobre som počul. Filip. A voda je z čoho? Z Water Slug. To že to je z tej jednotky. Mám dvoch. Nie, to bol Hej. močovník, ty red. Močovník. Močovník! Ale Kamo, ale ja on chcem- sa volal troška ináč, ale ja ho tak volám močovník, lebo Fifko to tak volal, takže asi tak. No Filip, čau. Skade mám zobrať tú vodu. Čau. Že ja ti, veď ja mám tie ryby. Nie ja ti vodu, môžem počkej, vyrobiť. nie vodu. Ale na baterku, takú vec, nejaký rastlinu nejakú, neviem. No to mám tiež ináč, ak by si chcel vedieť. To fakt? No, jasné. Skade? Ja už neviem, to mňa pýtaš? Počkaj, ja sa dám do storage metal, lebo však ja to neutiahnem. Všetko toto. A switch. Ja sa chcem napiť. Počkaj. Aha, pijem. Môj asistent náš mi hovorí, že by som mal skápať, aby sme zistili, ako bude fungovať Black Box. Fázovanie. Akože zomreš a tam zostane tá debilina? To your point of exit to retrieve drop item. Regular repair may help slow down and contaminate. It's not long term Máte solution. zabiť? Či čo? Počkaj, vieš ma hitnúť? My sa ubili sme to tu? Niečo. Ja sa teda zabijem, aby som robil radosť, no. Utopím. Nie, Filip. Filip, ja sa utopím. Pre dobro. Tak ja sa teda utopím, počkaj a uvidíme, čo teda mi povie aj asistent. Ale nechce niekoho, kto by tu trepal. Ty vole, no počkaj, ako ti to napíše, že som skápal, počkaj. To čo tu je za oné? Jaké chobotničky? Skápal Aha, som ho, has been repriet. Či čo si bol? Ja neviem ani čo to. Repaired, či čo? A tie veci ti tam zostali? Akože, alebo čo? Či, jak to tak funguje? Niečo mám pri sebe, ale niečo mi zmizlo, to je dobrá chujovina. Prečo sa nedal do toho boxu, ja retard? Strašný troll. Box? To čo tu je? Je kyslík! Kámo, Filip, to je strašne veľké. To je také veľké. To je čo toto?
Nie, že prečo do dead zóny. Že... No to Kto určite. do dead zóny? Kde prdeli? Som to vypol. Kopr. Ja mám Kamo, ide to na 50 FPS. Kopr. Ja by som ti dal. Tu si zomrel. Open. Kde? Tu sú tvoje veci. Ty máš ten pouch. Kamo, skade to máš? Ja ti to zoberiem. Zober to všetko, dáme to do boxu. A skade to máš ten pouch? Taká rastlina. A stade to pobiješ a zoberieš to stade potom. Tak tu máš, ja ti to vrátim, neviem čo si mal. Neviem, však... Počkaj, máš si zobrať Čo je trošku? moje, to je tvoje, tak ti poviem. Aha, okej. Dík. Počkaj, si vytvorím aspoň Idem ešte, ja potrebujem ešte koper. Pitie, dačo. Kamo, už bude noc? Oh shit. To není dobré. No v noci to bude ťažké. Ale potom ešte koper, skener. Biotest. A ja môžem pingovať. Čo? Na myške. Kolečko. Vidíš to? Oh shit. Aha, tie pouchy, oni furt rastú. Tu je znovu. Rastú? To bol iný? Aha. To bol asi iný. Je to rastenie tam dole? Či čo? No tuto boli dva také rastlinky. Ale mám kam si robiť skener, im to hneď skenovať, kamo, ja tu už zomrem asi za mám životy v prdeli. To je extra. Aha. Pretože nemôžem kvôli DNAčku. Musíme to oskenovať? Najprv? Či to je to bezpečné? alebo čo? Contact, I've located the black box of Anita. Nejaký kolín sa tu zomrel. Black box Anite. No. Find out what happened to her, signal located, uploaded to PD. Už máme jej lokáciu že vraj niekde. Dobre, ale kam teraz tam nejdem asi. No ja idem, že skenovať. Nie to som myslel. A budeme niečo vidieť cez noc, si myslíš? Jasné, že áno, sleduj. Aha. No. Scan. Už. Ty ideš všetko skenovať, aha? Yup. Dobre. I have a contact to prevent injury mark cave mouth. Takže to by som sa mal tomu vyhýbať. Ja to je to, čo vyhýba to elektrínu. Yeah. No počkaj, idem to uvariť. Aha, tu nejaký... Uvaril som to? Zír. Uvaril som to? A idem to jesť. No. Už som to zjedol. A čo ti to Aha. dalo? Ublížil mi to. Unable to digest. No, Adaptation required. nedalo ti to jedlo, dúfame. Nie, adaptácia je potrebná. Ale čo? Čo? Počkaj, adaptácia? Už som počul. Adaptuj sa. Ale tak čo už mám žrať? Víš, ani Či toto nemôžeme žrať, ani adaptácia? toto nemôžeme žrať, ani... My nič nemôžeme zožrať. A počkaj. Half Moon Jerky. Sol a dvakrát ten Half Moon. Ja to Tak. vygooglím. Tu je tá rybička. Ale sol, deti mám ja nájsť sol. Nepôjdeme Sol na zemi. Neviem. Poďte naspäť a... To čo je? Jaký... Pomoc, on to ide po mne! On to ide po mne! Čo On to ide po mne! Čo je? On to ide po mne! Čo je po tebe? Nejaký fúri! Čo? Normálne. To čo bolo? Kamo, tu je nejaká základňa, poď sem Filip, tu je No základňa. však vidím, však nejaký welcome center, to už vidím, to tu píše mi tu. A Habitat Builder, skenujem. Máme to. What the fuck? Akože je na to stávanie Neviem vôbec, čo to je. budovy, myslíš? Ja fakt neviem, čo to je. Aha, skinning table. Generátor, ja neviem kamo, čo to tu je. Ja už som tu tiež, ja už idem tiež za tebou, počkaj. No power, kam musíme sem dať power nejak. Aha, musíme tam niečo dať, request battery. A jakú Musíme sem dať baterku. Normálnu? Normálne baterku, áno. No tak počkaj, to som mal povedať rovno. Tu, jaké zvuky sú tu? Scan dive elevator? To čo je? Ja sme sa mohli potapať. Kámo, to čo tu, jaké zvuky sú tu? To čo? Tu jaká hĺbka? No to vôbec, tam nejdem, tam nejdem. Čo za krabíkov? No čo je To čo? za krabičky? What the fuck is this? Filip, to čo tam je veľké? Niečo veľké tam je, niečo veľké tam je, niečo obrovské tam je, niečo obrovské tam je, niečo obrovské tam je, niečo obrovské. Niečo, tu je strašne veľká hĺbka. Tuto, strašne veľká hĺbka, počíš to? Baterku. Nič nepočujem. Máš ju? Tak chod dontra, welcome center, chod tam. Teda. No tam, v tých hlbinách, no to je jedno. Poď. Kde je vstup? Poď sem, tu. Tu je. A tuto, keď to dáš. Baterku.
Sem. Toto to musíš dať, toto. Áno. All systems online. Power connected. We call this planet Proteus. We don't know when we're Sushi bushi. For the sake of our specific life, we have to learn how to survive. Destruction is... Biolab dash? To sú abilitky. Biomoc. Habitat is do not. My si môžeme nainštalovať. Tu sa môžeš pýtať nejaké veci, kámo, ale ja som už teraz sa stratil. Kámo, ja som si dal dash. Dash in direction to avoid predators. Pasívky. Pasívky tu máme, kámo. Dobre, mám nejaké oné veci. Aha, left shift, biomod, to čo je? Jaký bajo? Čo ty tu skenuješ, vole? Tu poď. Tuto, do tohoto. Tam. No, ale máš pozor, oxygen, neviem, koľko máš. Tu sú strašne rýchli, tu sa ti nabije a môže sa dešnúť. To sa môže strašne dešnúť. A z toho si dám. Ja vidím to, že môžeš dešovať. Dobre, ideme za tou... Čo to je? Anita? Poďme za mnou. Áno, poďme. A dúfam, že na nem aj Silver, aby som sa mohol vyrobiť už tú bombu kyslíkovú a tieto veci. No hej. Toto zoberiem. Filip? Toto potrebujem. Toto tam potrebujem. Dobre, ale Filip, čo to je? Filip! Počkaj, skenujem! Filip, ide to za tebou. Nechcem nič. Čo, toto myslíš? Čo? Áno. Ja toto je nič? To sú také rybičky, ktoré sa trískajú hlavu. To je Clyde. Ja môžem vyletiť. No. Mením názor. To iba rybička nejaká taká. A nepočkaj, sa to na mňa vysral, on sa na mňa kúkalo a potom sa to narazilo. Čau. Filip, ja to už to mám. OK, není to bezpečné. Ja som vyletel. Kde si? Kde je tá Anisa Box? Jaj, tu? Mám Habitat Builder, čo to je ale? Ja vôbec neviem. Čo je Habitat Builder, vole? Ja tiež neviem, čo je Habitat Builder, Ja ale... vôbec neviem. Je toto? Čo je Habitat Builder? Čiže? Ja toto skenujem. Habitat... Čo? Facilities máte? Však to sa stávajú... Gotoví s tým. Ja som si myslel, no. To, čo som Filip našiel. Čo? Poď za mnou. Ja už som ďaleko, kamo. Čo tam je? Nejaká modrá jaskyňa. Tak tam nejdem, ti hovorím. Však neviem na to kyslík ani plán. Agresívne ryby tu sú. Ja skápem asi. Ja skapíňam. Ja umieram. Ja skapíňam. Ty si... No vidím. Ty kde si 200 metrov pod hĺbkou? Are you crazy, man? Kámo, ja to im preskúmať, kámo. Ja to chcem Ja si oné. Kámo, tu sú Ja zase si idem tieto. vykraftiť toto. To potrebujem. Ja si idem plutvy vykraftiť, Filipko. Ja... Nie. Ja som mŕtvý. Dobre, Filip, to kde si išiel? Mňa tam niečo extrémne zabilo. Kde som skapal? A tu! Mám to. Mám to, super. Tak ale to už asi nič neničí. Ja to ešte ide do väčšej hĺbky? Jasné! Ja tam môžem za vás ísť, Či ideš, kamo? No to nepýtaj, ja sám neviem kam idem. No už som troška nastratý, že vidím iba titán. Nič iné, iba titán. O, ja vidím zaujímavý fragment, Filip. Ale že veľmi zaujímavý. Čo? Počkaj. To čo je? Ale choďte to, tie ryby. A to tu furt... Ešte som bacon oskenujem. Bojku to potrebujeme. Wicker frag, čo? To čo? Je tu sú tie torpedá! Čo bude v traileroch? To bolo niečo ako morský kozák asi, alebo také dačo, ja neviem. Wow! To čo tu je? Fuj. Limestone is formed by the death of coral. Možno mám 36 FPS-ok, 30 je. Filip, Once housed Filip? tens of billions of No. living things. To čo som našiel? Okamžite za mnou, to je tvoj rozkaz, ale. Bez debaty. Kamo, Ja som tu našiel Ne. celý building, kamo. Celú bejsku, kamo. Keby tu bol s nami tretí hráč. keby to tak išlo, že? Lebo ja tu mám žralokov, kamo. Contact. Primary habitat detected. It Turč. is silent. On to nejaké zvuky robí. To čo je? Tu pína. Ty kde si vriti, Filip, ale však ty nemusíš ísť už dokončiť hru, kamo, ty kde si?
Ty kde si išiel? To čo? Však chod naspäť. Ty zomreš a nebudeš mať nič. Neboj sa, ja... Čo sa pred chvíľou stalo, Filip? Ticho, to sa nestalo. To čo je BFJ? Jo. BFJ? BFF? To čo je zase dvie... The fuck? To čo je? Ja som si vyrobil plutvy. To je mama a syn. To je mama a syn. Mám plutvy. Easy. To je jaké cute. What the fuck? Čo? Že mama a syn na výlete. Čo? Fakt? Hej. No kde si, Filip? Môžem už ísť za tebou asi? Nepýtaj sa, kamo. Biomass in this region Ja tu is objavujem Každý lokalitu za lokalitou. To desíke. jelly. A ty si v jakej hĺbke? Ja 65. Spotted a sign of ecological Čo? A ty crisis. kde máš kyslík? Kde to bereš na to peniaze? Našiel som už tú rastlinu! Je, tu je to. Vidíš to, čo som oskenoval? Jop. To už som ja tiež jedna našiel. Ináč kyslík ti dochádza. Caution. Ja neviem, jak sa tam dostávam. The viral bloom. Nezomrem, že? All Nie! microbial Ja sa nemám jak dostať von. life is dead. Toto na sere. Ocean is blighted. Gather scans and Doriti. return with appropriate treatment equipment. To si robíš srandu. Has been reprinted. Vieš, keď si išiel aspoň, či ani to nie? Počkaj, tam sú moje veci? Asi je, že? Neviem už, kde to bolo. To mi neukáže, že som skapal? Nie, to musíš pamätať. To sa obľúbe. F1. Ja na to som potreboval tieto veci. Ja byť builder to nepotrebujem. Už viem, kde som zomrel, už viem asi. Ja na toto som to potreboval. Nie. Tu som zomrel, no mám to. A keď si Mám aj robím vecičky. rubber band, tak čo som to vlastne chcel? Ja som chcel robiť fiber. Filip, však tu je tá vec. Tu je tá vec. Aby sme mohli jesť tie veci. Ty si to už dal? Na ruky? Čo? Aha. Anta, will you help us? Už môžem jesť? Filip, ty si... No. Aha. Už som si to dal na ruky. Tak ostan tam, ja tam idem, ja to potrebujem. Dobre, no však ja viem, no. Akože mne sa to iba otvorilo, ale musím si to tiež aplikovať. To je tam ostaň, alebo označ mi, to je to, čo si označil? Áno, je to označené. Áno, teraz je to. Čo som na taký ananás? Čo? Ananás. Čo sa gangbang? Ananás. Čo? Som nejaký ananás, ale to čo? Ty kde sa nachádzaš? Čo sa tam deje? To čo tam je? Neviem, ale dostal som gangbang. Filip? No? Pomoc! Mne troška stratilo to označené, čo si mi dával, aby som to mohol Veď tu jesť. je to, ty slepý. Tu je to, veď. Troška to bolo Tu svieti to tu. toto? Áno. A ja tu okolo toho prechádzam ako tento. A ja si to... Už môžem aspoň jesť. Filip, ide to po mne. Dobre. Hej, môžeme už. A mne to ti dá celé životy. Všetko Filip, pozývam na večeru, lebo mňa už neviem. Čo už som si myslel, že sa nenajem už. Že som hľadal tu sol všade a nič. Aha, toto ešte potrebujeme. Ináč máme nejaké nové oznámenie, že Camp One, alebo čo to tam už si bol? Počkaj, lebo ja sa rozprávam akorát. Počkaj. S kým? Kde? Že Camp Camp One. One. To sa No ja som s takým robotom v tej... Nie, ideme tam. Tak počkaj. Toto stáme sem. Storage, to si zoberem, nahradíme to. Toto vypustíme. Ja som sa... Aha, vlastne to môžem zjesť. Tak ideme tam, máme. Kde si? Tam si vedľa mňa. Filip, čau. Prečo furt říct do prdele? Však ten žralok. Ja No to čo tu je? Uje. Víš, jak to Čo? chmátlo tú rybu, kámo? On to chmátlo Aha. do úst, ale mi to ťahal po sebou. To fakt? To čo bolo? Ja Vlastne neviem. neviem to. Máš taký nejaký pohodiak.
Ide to po mne, ide to už po mne, ide to po mne. Apex Predator, vyhni sa mu, Investigate, possibility na celé possibility cleaning, feeding. Je to divé zviera, máš tam proste vyhýbať. Že to je Apex Predator proste. To je po mne ešte nič, čo to ešte stretneme. Asi tak. Kámo, ja môžem ho zahľadať? Kto čo sa deje? Áno, pomôcť zabiť, ja neviem. Dostal, no už sa dostal. Už sa pokakalo. Titanium som Prečo to ide po mne, prečo to ide po mne, prečo to ide po mne? No, zobrať. Po ňom choď. Po ňom choď, po Filipovi. Jak po mne? No to sme sa nedohodli. On to furt ide na mňa, za ňu. Ti treba? Power Cell Terminal? To čo to je, to skenujem. Zahryzol ma. Ja Kam, on to ani... s tým, jak to zakričalo. To čo? Ale prečo to nič neubere? To nič neubere. Gain? Pohode. Našiel som plagát. Tu nič není. V tejto veľnej debiline. Punch. Oxygen. Že nič to To mne není, už našiel ide. som pedačko. Aha, Nemáš za čo. good luck. Nechcem si tie pedačka troška prečísať, alebo ako? To tu ignorujeme. No môžeš. A tu sex Fortnite, tu tie one. Také tie, čo si s takou vlnou, čo si to išiel s takým vzduchom, rýchlo. To som hovoril, že tu sú nejaké veletrisky. Som to hovoril ináč, ak si nevšimol. Teda, to čo tu nado mnou lieta? Uka? Ja vidím. Wow, to je pigeon? Pigeon. To je kačka nejaká to je kačka opačne daná? Alebo čo to je? To sa ti stá. To vyzerá kačka, kamo. Dá, kamo. Pigeon. Dobre, ja tam idem zase, kamo, ja idem nájsť ten silver, ja ho nájdem, ti hovorím. Poboskáš mi potom ruky, keď to nájdem? Aj nohy. To je... Aha, už som to našiel možno. Počkaj. To čo som našiel, ako Degasi základňu, to čo je? Jak dekas, čo? To čo som našiel? Idem za tebou. Tuto. Označil som to, kamo, to strašne veľké toto je. To čo je? Tu je nejaká hydrogenik turbína. Čo to? To čo som našiel? To je obrovské. To je obrovské. Tu je krab! Krab! Máme kraba! To je toto? Ja tu už som bol, čo to som ti... Však to som ti hovoril Old dávno. Habitat? To som ti hovoril, že som to načal Čo? dávno. No už asi 2 alebo 3 Čo tam bolo? Mal tam som to je? nepreskúmal, lebo som nemal kyslík. Aha. A však tu sa dáš donútra, tu máš kyslík, ty debil. Čo? Download? If one of my species finds this message, you may be the very last Aha. human being in the universe. Ale tam je to trošku You get to write zatvorené. the last chapter of Ja our všimol som story. si. I asked Aha, tu you je to vnútri, do tu the je most donútra sa dá ísť. To čo tu je? Forget Okay. Noah, forget Altera, forget Zazora and the Jus? life you Kamo, ja neviem. imagined. Veľa vecí tu je. Oh shit. It's all gone now. You're going to die here. Sonic. Sonic? All Čo? right. To potrebujeme, to je dobre. Thing you can see. To sú v traileroch, kamo. Kyslík? Do No, ryti. do not open the Filip. Seahawks. Filip! No však si ti hovoril, a ty, že ja som pohode. Acknowledge, please. I have a mouse trap, Noah, and I'll use it. Do not... To čo sa stalo? To čo je v tej hlasovke? Ona zomrela. Čo z toho? Print Jasné. to suffocation. Reprinting. Lebo už som nič nevidel. Čiže zomrel? No jasné, že som skapal. Čo si myslíš? Počkaj, pozriem. PDA. Našiel som. Takýto lak som ešte nevidel. No čo si chcel AI? Another black box. Ďalší black box, niekto zase Jack mŕtvy. Swan, head of computational Hej? dynamics. Tak zoberieš mi Kde? také veci, prosím ťa. Make sure A, I'm doing my fú. job. Kámo, tá hra vyzerá pekne, ale to také, že prázdne, vieš, to nie je sú na také, že každá area bola niečo malé. Také, že... Ale Kámo, zase žiadne ešte, ale- negatíve. Akože, je to prvá verzia, ešte majú čo doplniť, akože ja to chápem. Tak jaká bola Subnautica, keď to vyšlo? Tam bolo nič. A Aurora No. bola, že PNGčko. Mi to No hovoríš. vidíš. To je Tam je jeden youtuber, nejaké bacon, dačo. bioreaktor. Kámo. Bioreaktor máme. Pamätáš si ho? Ja som používal solárne panely. Ja som tam mal na streche 10 panelov. Tak som ho
Nie, to bolo jedno, kamo. A mám battery terminál ešte. To je super. O, tu je vzduch! Ja som našiel nejaký... tu sa dáme ísť. Oh, To máme... nejaký filter. Našiel som to. Filip, čau. Filip, čau. Filip. Multi record, very quick. There is a riot in Habitat. Chapin Jak sa tam have dostal? explosives. No, to je trošku zložitejšie. Scanner station. Fire. Good, we're on fire. Počkaj, ti otvorím dvere, poď sem. Poď von, poď von. Ganzo, Poď von, poď sem. signal everyone Tuto. outside to Oh. rally at the tadpole pen. Kamo, ty čo si tu jak lítal? Som si lítal, kamo, to fakt. Advanced wiring kit, aha. Nice. Kámo, to koľko už máme veci nových. Čišibe. A stále žiadne striebro. No, ako... Troška boli. Víš, A tam sa asi nevydáme bez toho. ingoty, Myslím, že to tam je zomreme. tiež super, že mám ingoty, také veci. To koľko tu toho je? Ale Sa bez toho asi nedostane. neviem, kde je to striebro. Však... Čo ti mám ja na toto už povedať? Čo? Ja neviem. Ja som ho tu nevidel. On ho našiel niekde... To čo? Počkaj, aha. Ježiš, ja som debil. No si... Už viem, kde to je. Našiel som striebro. Ja som čo strieblo. Hej? Ja som čo strieblo. Streblo. Streblo si našiel. Áno, Strieblo. streblo. A koľko veľa? A počkej, 2? Ešte tuto sú ďalšie nejaké? Dropnem nejaké titány, lebo ich tu je milión. A tu je mám 5 krát silvera. A tu sú ďalšie! Prosím ťa, nie, ja sa potopím, To čo som našiel? Ja som sa utopil. Filip. Print lost to suffocation. Reprinting. Ale mám striebro. Ešte mi ostalo. Ale kámo, ja proste idem a niečo vím a že striebro. Kámo, to jebe. Ja som že tiež strebro. A mám... Trvalo nám to asi hodinu, ani by si chcel vedieť. Už natáčam o hodinu a 6 minút ako nahrávku. Počkej, my nahrávame? Ja, my furt nahrávame. Aha. Video, môžeš pozdraviť, po hodine. Kamo... To počkej, to som až teraz zistil. Aha. Samotný, že nahrávame. Tak povede, Filip. Môžem N-wordy hovoriť? Nechcem do pána nejako fifko. Ale Stiažím ti prácu? Budeš to musieť strihať. škoda si. Normálne zvyčkám platil, ale no. Každú sekundu budem hovoriť. No. Nie. YouTube family friendly sme, nebojte sa, my nič nehovoríme, my sme priateľskí ľudia. Presne tak. Počkaj, Nájdeme za ale 5 Titan sekúnd. by sa mi mohol ísť na ten voice maker, ešte basic baterku som dával do skrine a hento. Filip, vyrob Grease, potrebuješ nejaký Lucifer Road, to by tam Čo? malo byť. Grease, aha. No, hento, je to tam prosím ťa, že musí tam byť niekde. To som bral strašne No veľa je, ale potrebujeme... Áno, potrebujeme Lucifer rozstať. A máme tu Lucifera. To je čo? Však tá rastlina, či tam máme tú vec. Ja neviem, jak to vyzerá ani. Však to tam vidíš. Kde? Na tom PDAčku. Aha, počkej. Kde? Kde v pedačku? Kámo, ty si slepý jak tačky. Toto som nevidel. Ja neviem, jak to vyzerá tá rastlina. Complete task? Ja neviem. Zase nám pípa ten typeček. Aj asistentík. Ruby. Ináč my sme skontrolovali aj tých predtým. Partial voice data Lebo viem, že som mal nejaké dve označenia, nejakých dvoch ďalších. Ale ja som tam nebol, ty tam bol. Čo ja viem? Nejaký Chip, Vuvu a Ruby. Čo? Neviem. Počkaj, ešte Copperwire. Počkaj, chcem niečo vykraftiť. Či to pôjde. To čo je? Je tento? Krab? Nebazda. Filip! Uranový krab! Ja som to našiel, to obrovské! To čo To je? fakt? Čo to je veľké, kámo? Pozrieš. Kde? Tuto u mňa. Ty kde si? Počkaj, ale ty tam ideš bezo mňa?
Že to ti povie, že idem tam zatiaľ, čo ty budeš tam. A čo tam je? Čo tam je? Taký obrovský krab, kamo. Tak? Ak si videl tie trailery, tak taký ten obrovský krab s tým domčekom, či čo to bolo. Čo je sulfur, nejaký element som našiel, nejaký nový materiál. Sulfur. You Niečo do by to, have feelings. nie nám sulfur, niečo v realite? Čak síra. Sulfur S. No ja som si myslel, že si hrá. Že keď je mi to podobné. Že máš... Ešte to je žlté, Takže aspoň na niečo je tá chemia, kamo. Hej. Ešte Ja som strašný dobre. idiot. Že sulfur, kde som počul sulfur už? Rozmýšľam tu. Neviem, to už máme. Aj window, kamo, tu spravíme. Tu jaké mali oknička. Tak to... No tie okna môžeš modifikovať a tá... Viem, no. To čo je? To čo? Filip? No. Nechceš ísť za mnou? Sim. Heat level beyond tolerable Lebo tu som threshold. identifikoval nejaké veľké teplo. Heat warning. Ale že zasraté teplo tu je. Že mega teplo. 30 seconds. A tu čo tu žije? Akože 70 stupňov. Asi. Vy ste sa na to vysrať? Ja horím. Ja. Neodporúčam. Dobrá rada do života. Taký dropneš mi tu vec. Wiring kit? To nemám. To máme jedno, Copper wire. nejaké sme našli už. Ja nemám copper. Iba mi dropni tú vec, ja všetko mám. Čo? To, čo si vyrobil to? z toho Lucifera, Toto? no, to mi daj. Ešte jedno? Iba jedna mi stačí, nie? Či? Aj mne? Koľko ich Ale potrebujem? mne to výrob. Počkaj. Ty si... nedôležitý. Počkaj. Dobre, vrať mi to. Ja to môžem vyrobiť už teraz, počkaj. Zarubím. Zarubím. Tam sme ešte neboli, hej? Nope, nemali. Tu jak ideš, kámo, jak Superman. A ty čo? Tými nohami jak one. To trehadíš. Predo mňou. Jasne, a ty čo? Tam ideš, vole. Jedeme aj sem A najprv? teraz To stáš. jak? Od Altery. Zastratá spoločnosť. Taká hnusná. Uj. Sick caloric intake? Čo je? To je... Aha, som hladný. Dobré. Ja som hladný už skoro, ale to nevadí. Ináč tam asi... Aha, je tam niečo? To je... To je to... To je to vozidlo, nie? Filip? Za tebou! Tadpol! To je tadpol! Nejaký... No, čo je Neviem, čo to je. Hey, Gonzo. Keď ma to seknem, už ma to sere. Vypadni. Predstav tam. Everybody get your flares ready. Welcome aboard. Oh my god. Oh shit. Oh shit. Kamošek, ja to nemusím ani dostávať, však to máme presvitné free okno. Môže byť. Ja som našiel niečo pod vodou. Tu je niečo secret. Tu je nejaké rastliny zelené, to čo som našiel. Čo som našiel, nejakú bejsku. Pod vodou, nejakú alien. Tu čo tu? Tu sú mimozemšťania. Ja, kam... Stúl? Tu je nejaký stúl. Počkaj, to je... Scan biomed? Ja počkaj, to už máme. Či ne, ja neviem kam... A postiel tu je. Ukáž. Ja mám postielku. Kamo, neviem čo tu je. Zip is dead. Not just reprinted. Čo som si... Jaj, striebro. Idem preto tako. Poď potom do bejsky, hej. Mám tu prekvapko. Čo si tam dal? Filip, ja to nechcem vidieť. Ja nechcem. Uvidíš, ale už máme asi elektrínu. Ešte nemáme, nech sa to nabije. Čo je za spend? We're connected. No poď. All systems on. Či si to všimneš. Slismer. Čo this? This is it? Áno. Ale... Dobre, nie? Dobre. A to si mal dať vedľa Leviatana proste, to sa hodilo. Ježiš.
Dobre, ja to tam dám. To hnusné. Vchádzal si to. OK. Ďakujem, že ste sa dostali až na koniec tohto videa. Ako ste mohli vidieť na videu, tak som mal pri tejto hre extrémne veľkú zábavu. Musím povedať, že Subnautica 2 ma fakt prekvapila, lebo je proste wow, strašne nádherná, zaujímavá, úplne nová hra v podstate, že to nie je to isté ako Below Zero, ak sa to tak dá povedať, že išli v podstate na úplne inú planetu, úplne všetko iné spravili, za čo som fakt veľmi rád, lebo to fakt úžasne aj funguje. Počas tejto chvíli, čo nahrávam tento záver, tak mám na tej hre už cez 7 hodín. Fakt extrémne veľká zábava. Takúto podobnú zábavu som mal na Subnautike jednotke maximálne, na ktorej mám už aj možno cez 100 hodín na PS-ku. Fakt akože túto hru silne odporúčam, ak si ju máte v pláne kúpiť, tak si ju kúpte teraz, lebo ak sa nemýlim, tak písali tvorcovia, že keď vyjde ako plná hra, už ako v plnej verzii, lebo toto ešte je alfa verzia, iba nie je dokončená, takže to bude stať o mnoho viacej, takže radšej si tú hru kúpte teraz, aby ste to mali za lacnejšie, podporte aj tých tvorcov, nech je to pro vyrobené. My sme v podstate iba tí, ktorí už hrajú tú alfa verziu, tak v podstate robia ako testujú tú hru, ako funguje. Môžeme vytvárať vlastné nápady, môžeme im písať, môžeme vlastne toto všetko robia výborne, že vlastne, že niečo majú, niečo v hlave, dajú to do sveta a my ľudia si môžeme povedať, čo sa nám ľúbi, nelúbi. A proste fakt som rád, že tá Subnautica 2 je taká úžasná, aká je. Za hodinu alebo aj 2 hodiny to predalo, za hodinu to predalo aj neviem koľko, aj milión, sa mi zdá, že kopí, či nie, za 12 hodín to predalo, sa mi zdá, že už 2 milióny, že to fakt, že to hralo skoro 500 000 ľudí, keď to vyšlo v prvej minúte. A ja som to vtedy zapínal, v podstate úvod je možno 5 minút potom, ako tá hra bola oficiálne releasenutá, čo je strašne crazy a wow, ja dúfam tejto hre len všetko najlepšie, že keď bude hotová, takže bude niečo, že obrovská. A to je z mojej strany všetko. Do komentárov mi môžete napísať, čo si vy o tej hre myslíte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.